keď už nebudeš hľadať. Niekto sa na teba pozrie ako na zázrak, ktorý sa nestráca, len prichádza v správny čas. Jedného dňa stretneš niekoho, kto sa ti pozrie do očí s vďačnosťou. Nebude sa pýtať, prečo si iný, len potichu poďakuje, že si tu. Už nebudeš možnosť ani plán B, nebudeš strach, čo sa dá nahradiť. Uvidí v tebe požehnanie, ktoré sa nikdy nesmie zmeškať. A vtedy pochopíš, že bolesť mala zmysel, že láska neodišla, len zmenila smer. To, čo vyzeralo ako strata, bolo len presmerovanie ciest. Nebol si opustený, len chránený pred tým, čo nebolo pre teba. Táto osoba ťa nebude súdiť za minulosť, čo ťa učila dýchať. Ocení každú jazvu na srdci, lebo vie, že vznikla z boja o lásku. Bude ťa milovať hlbšie práve preto, čo si prežil, čo ťa bolelo, pre silu, ktorú si našiel, keď by bolo ľahšie všetko zavrieť. A vtedy pochopíš, že bolesť mala zmysel, že láska neodišla, len zmenila smer. To, čo vyzeralo ako strata, bolo len presmerovanie ciest. Nebol si opustený, len pripravovaný na viac. Možno si plakal, možno si pochyboval, ale Boh vedel, koho máš stretnúť. Raz príde niekto, kto si ťa vyberie celý, nie zo strachu, ale zo zámeru. Bude ťa milovať vedome každý jeden deň a ďakovať Bohu potichu, že ťa môže nazývať svojím. Už vieš, že odmietnutie nebolo koncom snov, bola to ochrana srdca pred nesprávou.